Dalo by sa povedať, že tohtoročný pokoronový Medzinárodný deň detí bol veľkolepý a niekoľkodňový. A ak by sa zdalo, že tým utrpí účasť, mýlili by sa. V stredu 1. rovno na Deň detí mesto Žarnovica, obec Voznica a miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu zorganizovali na Vozníckom rybníku tradičné rybárske preteky. Súťažili deti v dvoch kategóriách. Prvá kategória od 3 do 10 rokov a druhá od 10 do 15 rokov. V prvej kategórii sa zúčastnilo 19 súťažiacich a v druhej kategórii 13 súťažiacich. Pravidlá boli tradičné. Čo chytená ryba, to 2 body. A chytený kapor, čo centimeter, to bod. No žiaľ, veľmi nebolo čo v stredu bodovať. Rybám sa nechcelo. V prvej kategórii chytili niečo len 7 a v druhej len 3. Napriek tomu nejaké ceny sa predsa len udeľovali. V prvej kategórii do 9 rokov so 14 bodmi sa na 3. mieste umiestnil Jarko Bogdaň z Hodruše Hámrov, na 2. s 34 bodmi Adam Kunčík zo Žarnovice a najlepšie v stredu skončila Ela Pukanová zo Žubkova, ktorá nazbírala 60 bodov. V druhej kategórii od 10 do 15 rokov s 2 bodmi sa umiestnil a na 3. mieste skončil Tobias Pens zo Žarnovice, na 2. mieste Šimon Repisky z Novej Bane, ktorý si vylovil 12 bodov a najlepšie sa darilo Lukasovi Pukanovi zo Žubkova, ten získal 28 bodov. Chodievam už, doma mám veľa medailí. No a dnes sa ti ako darilo teda? Dobre, super. To je čo? Čo si? Chytil som 13 plotíc a jedného ostrieža. O 2 dní neskôr, v piatok 3. júna, to už vrelo na dvore materskej školy v Žarnovici. Na podiv všetci bosí. Konala sa tam totiž bosonohá olympiáda. Je to vlastne taký projekt jednej pani učiteľky, ktorý vymyslela na Slovensku a je zapojených do tohto projektu skoro 400 škôlok. Čiže v tomto týždni to práve prebieha. Vzhľadom na počasie, aké bolo, keď bol medzinárodne deti, tak sme to uskutočnili dnes. Na 11 stanovištiach deti plnili rôzne úlohy. Samozrejme po celý čas bose. A všetkým dospelým je jasné, kvôli čomu. Od správneho vývoja klenby na nôžkach až po správne držanie tela a vývoj chrbtice. Deti ani nezbadali, že vlastne niečo precvičujú a že robia okrem zábavy aj osožnú vec. My sme ukladali také drievka, ešte sme skákali po balóny a ešte sme mali také blúdisko. Drievka sme podávali a také zvieratka sme hádali. Sme tam bosí, sme mali takú, že naša pani učiteľka si ľahla na obruz a potom sme ju prenášali. My sme si nakreslili obrázok a deti strednej odbornej školy nám ho vytlačili na tričko. To už Eli hovorila o inej aktivite, kde ešte pred samotnou olympiádou si deti mohli pokresliť nôžky, kto chcel, alebo niečo na výkres a neskôr to práve žiaci zo strednej odbornej školy v Žarnovici im preniesli na trička. Ale ani to nebolo všetko k Medzinárodnému dňu detí. To pravé a najväčšie ešte len malo prísť. V sobotu po obede na školskom ihrisku tety a ujovia z oddelenia kultúry pripravili ozajstnú oslavu hodnú dňa detí. Tento zážitkový deň detí sa nieslo v znamení zvierat, čiže taký zvierací štýl. Mali sme tu včelárov, sokoliárov, ale dokonca aj kinológov. A taký základný program, ktorý bol aj vlastne z predchádzajúcich rokov, tak boli tvorivé dielne, športové aktivity a dokonca aj skákací hrad a tak ďalej. Tak ja sa sokliarstvu venujem vlastne od 12 rokov, čiže teraz je to presne 6 rokov. A keď chodíte na takéto akcie, čo vlastne predvádzate ľuďom alebo čo ukazujete? Tak ukazujeme vlastne dravce, pretože do prírody chodíme všetci, ale je pre nás náročné vidieť toho dravca, keďže oni sú bežne plaché. No a taktiež okrem takejto statickej ukážky ľudia môžu vidieť aj lietať tieto dravce, vidia lietať sovy cez deň, vidia lietať aj denné dravce a predvádzame aj lov, kedy dravec uloví atrapu koristi. Ako dlho už trénuješ s týmto svojim psíkom tanec? Tanec, už to bude nejaký rok a pol, no. Ale ešte sme ani nikde moc neboli. Je to skôr také domáce. A koľko rokov má psík? 8. Takže ste začali až takto vlastne na staré kolená?
Hej, lebo my sme si ju brali ako 6-ročnú. Okrem tanca so psíkom svoje umenie predviedli aj kinologovia z Novej Bane, ale aj BRS tým, mládežníci, Laura, policajné zložky, no najväčší úspech mali tradične dobrovoľní hasiči s penovou párty. Veď niektoré deti pobehovali už hodinu vopred v plavkách, pripravené sa vrhnúť do obrovskej peny. Ako sa ti páčilo v pene? Veľmi dobre. Bola tam sranda? Áno. Neštipu ťa oči? Nie. Super. A čo sa ti páčilo najviac? Pena. A ešte? Skákať si hrať. Veľmi sa mi to páčilo. A čo sa ti najviac páčilo? Najviac sa mi páči tá penová party. A robil si aj nejaké súťaže? Áno. Všetky som splnil. Ako sa vám páčilo v pene? Výborné to je. Výborné. Podívejte na moje nohy. Úplne super sú. Tento bohatý program vlastne mohol byť aj vďaka tomu, že všetky organizácie, ktoré pôsobia teda v meste, nám dopomohli a teda veľmi pekne by som sa im chcela poďakovať, policajným zložkám, ktoré ku nám prišli, veteráni zo Žarnovice, Speedway klubu Žarnovica, rovnako aj Meridance škola, ktorá tancovala s detičkami, Bike Racing Slovakia klub Žarnovica so svojím programom, ale aj vlastne dobrovoľnému hasičskému zboru zo Žarnovice. A taktiež aj Stefany, nezisková organizácia, ako aj Lavra, Združenie mladých, ktorí nám pomohli s aktivitami, aj Centrum voľného času zo Žarnovice a v neposlednom rade Mestský mládežnícky parlament zo Žarnovice. Verím, že som teda spomenula každého. Ďakujeme aj pánovi Tužinskému, ktorý nám zapožičal športové auto.